Ako som spomínal v minulom videu, v tomto videu si vyberieme hotový model, ktorý ti ukážem, ako môžeš upraviť a následne si ho vytlačíme. Budeme používať stránku Thingiverse. Odkaz na každú stránku a programy ti dám dole pod video. Takto vyzerá stránka, keď ju otvoríš a tuto si môžeš vyhľadať, čo chceš, poprípade si niečo nájsť, túto z výberu. Teraz budeme tlačiť takýto držiak strán pre knihu. Takto, keď si to otvoríš, vidíš, ako to vyzerá, máš tu priložené rôzne fotky. A keď ideš tuto nižšie, tak tuto máš napríklad makes. To znamená, že nejakí ľudia už to vyrobili a ukazujú, ako to vyzerá, poprípade niečo upravili. Skúsim vybrať nejaký iný model, aby si to videl. Takto to vyzerá. Tu máš rôzne varianty, ako to ľudia robili. Keď dáš files, tak máš tu súbory, ktoré môžeš tlačiť a v komentároch si môžeš prečítať, ako to ľudia tlačili, pri akých podmienkach, teplotách, s akým materiálom a podobne. Môžeš si to klasicky túto stiahnuť na plochu a následne otvoriť v programe, ktorý používaš. Ale odporúčam ti najrýchlejšia a najjednoduchšia cesta. Stiahneš si tento program Ultimaker Cura, túto cez toto tlačidlo, odkaz ti dám opäť dole pod video a následne, ak to budeš mať stiahnuté, tak tu budeš mať políčko, ako mám ja, Open in Cura. Na to len klikneš. No a následne ti to otvorí v programe. Tuto to vidíš, ako to bude vyzerať na podložke. Pri stiahnutí programu, keď ho budeš otvárať, tak si musíš vybrať, akú máš tlačiareň, aby sa program vedel prispôsobiť. No a následne, pokiaľ klikneš na model, tak vieš s ním posúvať po podložke, alebo napríklad túto upravovať veľkosť. Vidíš tu rozmery, aké máš a pomocou týchto percent vieš to zväčšiť alebo zmenšiť. Ak to pridám na 120 napríklad, tak automaticky sa všetko zväčší na 120. Tuto v tom treťom poličku máš rotácie, môžeš to rôzne natočiť, napolohovať. Ak by som to mal nejako takto, povedzme, a chcem to položiť na túto plochu, na tú spodnú, ako som to mal predtým, nemusím to ja manuálne centrovať, ale kliknem si toto poličko, kliknem na tú spodnú hranu a automaticky mi to zrovná. Následne tu máš nastavenia, to všetko si ukážeme presnejšie v ďalšom videu, aby to nebolo zbytočne dlhé video pre tých, ktorí by to už napríklad vedeli. Hlavné, na čo si musíš dávať pozor, sú podpery, či ich chceš a kde ich chceš, respektíve aké ich chceš, a taktiež teplota. Keďže teraz budem tlačiť z filamentu PLA Blaster, ktorý má teplotu od 240 do 260 stupňov, to všetko ti píše na filamente, tak dám si tu 250. Následne, ak to máš, tak dáš slice a tu ti ukáže čas tlače a taktiež koľko materiálu ti to spotrebuje v gramoch aj v metroch. A následne si to už len z miesta, kde si to uložil, preťahneš na SD kartu, ktorú vložíš do tlačiarne. Predtým, ako si dáš veci na SD kartu, je vhodné dať si tlačiareň prednahriať, aby si napríklad pri výmene filamentu nemusel čakať, kým sa ti znovu tlačiareň zahreje a taktiež pri tlači. Tuto vidíš trysku, cez ktorú ti vlastne ten filament tečie von a keď meníš filamenty, tak je vhodné, pokiaľ striedaš farby alebo typ materiálu, trošku vypustiť, aby sa ti prečistila tryska od starého filamentu. Tuto vkladaš filament a môžeš to robiť tak, že budeš točiť týmto kolieskom a vlastne pomaličky to vsúvať alebo stlačíš túto sponu a filament takto rukou vsunieš. No a zároveň si dávaj pozor na podložku, aby nebola mastná alebo takáto zaprašená. Ak si už pripravený na tlač, tak vojdeš do nastavení, vyberieš si tlačenie z SD karty a vyberieš si súbor, ktorý chceš tlačiť. Takže tuto vidíš, že už sa mi načítali informácie z SD karty, je tam 250 stupňov a 60 stupňov podložka, ja mám defaultne 200 na tlačiarni. Taktiež pri tlači si môžeš vojsť do nastavení a upravovať napríklad rýchlosť, teplotu a ďalšie veci, ktoré potrebuješ.
No a takto vyzerá výsledok našej tlače. Čiže videl si v rýchlosti, ako to prebieha, ak si stiahneš nejaký hotový model, dáš ho následne tlačiť a to je všetko, pokiaľ nemáš žiaden problém pri tlači. A vidíme sa pri ďalšom videu, v ktorom si ukážeme opäť niečo nové.